Ľudia, tu je Tobias a dneska vám poviem, ako stiahnuť TapTap. Takže ideme na to. Najprv pôjdete na Chrome a tam si napíšete, poďte sem, píšete si tam TapTap. Počkajte. APK dáte si. Som si to nejak takto stiahol. Poďte sem. Vidíte, a sa hovorí, čo sa vám dalo. A teraz sa vám stiahuje TapTap. Takže asi budem mať dve TapTap. Takže počkáme, kým sa nám to stiahne, aby sme vedeli, ako to, čo ďalej. Kým sa nám to dá, tam stlačíte na to a vidíte a dáte aktualizovať. Potom sa vám napíše, že sa inštaluje. Dáte hotovo. To budete mať TapTap. Pôjdete na TapTap. Musíte tam dať veľký Gmail, bla bla, inak vám to nepôjde. A toto si napríklad pôjdete. Napríklad si usťahujem Trial Minecraft. A toto máte, vidíte, to zelené 3. Kým sa vám to stiahne, toto vám na to zelené ukáže play. Ťuknete na to a pôjde vám to. Toto video bolo asi všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Dajte like, odber a komentár.